Čo je? Ste zatknutí za vraždu Rolanda Legranda. To je nezmysel. Bol som celú noc s ňou. Neboj sa. Otis! Hodili to na mňa. Všetci ťa tu sledujú. Ja ťa môžem ochrániť. Chcem za to len prachy na útek. Sledujte príbeh o legendárnom úteku z väzenia. Posledná šanca, Motýl! Motýl. Útek z väzenia. V stredu o 20:30 na Markíze.